мы из поколений мужчин, выращенных женщинами? Поможет ли другая женщина в решении наших проблем? Ideme si povedať, čo je vlastne zmena. Dôvod výmeny prídavnej je vysoký hluk. Tam, čo som robil ten prevod, mal vysokú hlučnosť a aj to 49-zubové koleso, ktoré tam bolo. Už som aj prišiel asi na to, že prečo. Dnes sa k tomu vyjadrím. Takže prvá zmena, čo musela nastať, musel sa otočiť diferák naspäť, tak ako bol od originálu, lebo tam som mal otočený naopak z toho, že boli tam dva kolieska, ktoré menili smer. To už mám hotové. Pri tejto príležitosti treba potrebné navariť sem na pušťach, to trošku skrátim. Ono to je pôvodne ten otvor sem, takže by to vyšlo, že ako som ja otáčal predtým, tak som si ako keby vyrezal a otočil, že aby som to mal bez roboty, no ale teraz sa mi to vrátilo, takže ešte toto ma čaká. A už máme novú pridavnu na mieste. Pridavna je už tam. Už sa nám trošku nám nevyšli výpočty. Takže ešte sa musela podkladať 9 mm podložka. Takže takto nejako to vypadá. Tam ten šrob fyzicky nie je možné zatiahnuť. Tam už vôbec. Tam iba krajiny. No, a to vypadá nejako takto.